Silné zemetrasenie s magnitúdou 4,2 zasiahlo pri okrese Dunajská Streda. Trnavský kraj. Slovensko dnes 21. februára 2026 o 13:47 miestneho času alebo 21. februára 2026 o 12:44 UTC. Ako uvádza EMSC na svojej webovej stránke, zemetrasenie sa nachádzalo vo veľmi malej hĺbke 10 km pod povrchom. Na súradniciach zemepisnej šírky 47,977 a zemepisnej dĺžky 17,386. Presná magnitúda. Epicentrum a hĺbka zemetrasenia môžu byť revidované v priebehu niekoľkých hodín alebo minút. Keď seizmológovia prehodnotia údaje a spresnia svoje výpočty, alebo keď iné agentúry vydajú svoje správy. Boli hlásené 3 správy o tvare, ktoré boli pociťované ako súvisiace so zemetrasením, ku ktorému došlo. Medzi mestá alebo mestá v blízkosti epicentra patrí Dunajská Streda, okres Dunajská Streda, Trnavský kraj, vzdialený 17 km od epicentra, Bratislava, Bratislavský kraj, vzdialený 27 km, Galanta, okres Galanta, Nové Zámky, vzdialený 35 km, okres 8 km, Nové Zámky. Kraj odporúčaný postup je dávať pozor na možné následné otrasy, ktoré sa môžu vyskytnúť. Modlime sa, aby toto zemetrasenie nemalo veľký vplyv na tamojších bratov a sestry a aby už žiadne zemetrasenia neboli. Amen.